Plameň, plameň! Do hry zase! Pod loptu! Počkaj! Zle to je! Zle to je! Kde je clona? Môžete dvaja! Choďte k sebe! Sa dohodnite! Choď k nemu, choď pred ňou, choď k nemu! Otoč! Pepe! Pepe! Choď odtiaľ pre... Postav, není pravda toto. Na čo tam chodí? Na čo tam chodí? Zakončí! Áno! Pepe! Nechoď mi na tia... Sám! Poď vyššie! Ondrík, od neho! Áno, toď! Strana, už! Poď, Pepe! Áno, daj mu ju! Ondrík, choď! Choď! Spätná! Ondrík, to není spätná! Otlač sa, Pepe, áno! Nestrať ju, áno, hore! Od seba! Velej! Pretoč to! Tlak! Pretoč to! Však to pretoč! Sám! Luboš, sám, Lubo! Negráš ju, poď! Poď, druhá strana! Andrekant! Jaus! A teraz! Plameň! Hraj! Gary! Laco, kľud uložte! Poď si na chvíľu. Choď vyššie! Sám! Daj mu ju! Aha! Daj mu ju! Choď! Tlak! Plameň, kde si plameň? Choď! Choďte, pozície, plameň! Výborne, Jana! Poď! Výborne, Jana! Poď! Tak! Druhá strana! Druhé! Dobre, Jana, výborne! Musíme zakončiť Tomi, alebo kto? Hej! Postoje! Hej! Do prdele! Nechaj sa tam. Výborne, Tomi! Na strelu, kombinujme! Dajte si loptu dole, druhé! Natiahni to hore! Nechaj tam Noelovi miesto! Tak! Dobrá, Laci! Noel, ja! Tak, kľudne! Dobre, sám! Dopredu! Poďme vyššie! Gary! Poď, Čiari! Dobrá lopta, choď! Choď, Ondrík! Dobrá! Vzadu, plameň! Pozadu choď! Návrat! Tako, dvaja.
Čeraj, čeruj, alebo bránkár. Dobrá, sám, po čiare Ondri. Sám, ešte. Vonku. Od seba. Poď, zober si. Poď. Poď, žeň ho. Sám, Ondri. Ale máš si nazad do sebe. Kurník šopa. Čistá lopta. Ondro, pozri, čo z toho je. Ondro. Áno. Ježiš, prvého hráča. Zavisť ho. Dobrali ho, poď, chytíš ju, sám si. Čiara, Ondri ide. Áno. Ondro 1 na 1. Moráci, bravo. Poď tam donútra. Lojo. Pohyb sleduj. Na odrazenú, kto je? Kto je na odrazenú? Druges! Odrazená máš byť! Chod s ním, Kalor, chod s ním. Kiko, poď na polku. Poď teraz, bež, Kiko, bež. Môže byť offside. Posúvaj loptu. Čiara, otvor to! Posúvaj tú loptu. Robo, aha, ide ti! Áno! Zacentruj! Dobrý! Získajú! Už dávaj. Dobre, máme, áno! Filip, 2 razy toto isté urobíš. Kopni do tej lopty, posúvaj to dopredu. Hraj! Boris sa, čo sa potom robí z toho. Dobrá. Potom! Pepo, nábeh, Pepo! Dobre, choď, Pepo! Aha, druhá strana! Sprintuj! Miňo má! Ľudia, Miňo! Jak to môžeš takto kopnúť? Jak môžeš takto prirátať? Ale no chod zobrať. Zakopne boha, to keď nie ale po lopte. 10, Daj, geri. Majes. To je jedno, ti tam viem. Toď! Ale nemusíme to spresiť. Poď, strana! Je finálna lopta už na strelu pripravená. Poď, Ondruško ti ide. Poď mu to. Daj mu to, posun mu to. Ešte poď na to. Tome, záber. Ešte Tome, výborne. Bez rúk, Damo. Bližšie, Dano, bližšie. Aj Liďo, poďte do tých lob. Aha. Zadná. Kalor musí byť. Hore hlava. Dobrá, Miňo. Amo. Boris sa už mu nabieha. Boris. Dobrá. Iko, poďme. Majovi, Liďo, aha. Sám. ide ti, Maťo. Daj mu Čo robí ten kalán? Výborná! Dobrý čip. Je, ten prvý dotyk. Teraz na ihrisku sú 16 ročie najstarší, ne? Myslím. Rubis, no, 39. No, táto 39. Áno, Miňo! A dobre. Dobrá. Dano, výborná lopta. A tak ho. Áno!